Ahoj, skúsim toto nahrať ako krátke TikTok video. Pravdepodobne si sa so mnou stretla pri sprevádzaní a objavovaní tvojich vnútorných pokladov, talentov a ďalšom výbere či už strednej, vysokej školy alebo profesijného smerovania. Som Zuzka Záhradníková a oslovujem ťa preto, že momentálne hľadám človeka na spoluprácu. Človeka, ktorý je také dynamo ako ja, ako isto ma poznáte, že mám taký ten drive, nadšenie, rýchlosť, efektivitu a rozhodla som sa po 10 rokoch v kariérovom poradenstve posunúť do online priestora. Hľadám človeka, ktorý vie strihať videá, ktorý má rád apky, využíva možno umelú inteligenciu, vie prepisovať audio, video nahrávky do textu s využitím AI, ale v prvom rade má chuť učiť sa, spolupracovať so mnou a mať za to teda aj nejaké peniažky. Takže ak si to práve ty, prosím ťa, ozvi sa mi na mail s krátkou video, audio nahrávkou alebo proste mailom, čo vieš robiť, čo ťa baví a čo by si chcel vyskúšať. Možno, že tvoje talenty budú môcť byť naplno využité práve pri rozbehu online podnikania v kariérnom poradenstve spolu so mnou. Tak sa na teba teším a daj mi vedieť čo najskôr, ideálne do 4.2.2025, čož je budúci útorok. Čau, ďakujem.